Máme tu prvý záber. Máme tu obrovitánsky záber. Išiel som akurát prehadzovať a je tam ryba. Je tam ryba, Dominiček. Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Dnes sme sa spolu s mojím synátorom vybrali na takú krátku vychádzku na štrkovisko, rezervácia nedaleko Košic. Ako môžete vidieť za mnou, budeme chytať v takej zátoke, kde naše nástrahy budú jednoznačne smerovať tam po tie kriky a stromy, kde verím, že sa určite nejaká tá ryba zdržiavať bude. Budeme chytať na taký polofider, budeme si močiť peletky, budeme to miešať s Method Mixom. Myslím, že Method Mix tam máme nejaký ananás, jablko, peletky máme cesnak, čiže bude to taký smradľavo sladký mix, na ktorý verím, že prilákame nejakú tú rybu a že sa nám fakt niečo podarí chytiť a že vám budeme môcť niečo ukázať. Takže my pomaly ideme na to, ideme to tu chystať, porozbaľovať a držte palce. Tak ako som spomínal v úvode videa, máme tu ananásovo-jablkový Method Mix. Tu máme cesnakové peletky a našiel som aj také 2 mm mikropeletky. Tieto budeme miešať do PVA pančuchy spolu s týmito peletkami. A možno, že tam pridáme aj ten Method Mix suchý. No teraz si toto rozrobíme. Trošku vody ti tam nalejem. Tu zamiešať poriadne. Aj v rožkoch, všade. Dáme tam ešte. Dobre. Do druhého vedra si môžeme dať vodu. Nasyp Dominiček do toho vedra peletky tam. Dobre. Krásne červené cesnakové peletky. Majú aj vynikajúcu vôňu, už som ich voňal. Takže necháme ich trošku rozmočiť, potom to vlejeme do Method Mixu. Ako to vyzerá toto? Okay. Bola, že aj celkom dobre. Tie dáme až potom do PVA pančušky. Nebudeme miešať s týmto teraz. Dobre, počkáme chvíľočku, nech sa rozmočia tie peletky, vlejeme to tam. Nabijeme krmitka. Pripravíme si rýchlo PVA pančušky. No a nahodíme to do vody. Dobre, takže môžeme si ukázať na vesce. Na jednej mám našitú kukuricovú popku 20 mm, ktorá by mohla zaujať ako kapra, tak aj nejakého amura. No a na druhom návesci, ktorý je taký úplne jemnučký, mám smradľavý roquefordský syr, takže sám som zvedavý, ktorá príchuť, ktorý náväzec bude fungovať lepšie. Krmitka máme nabité. Dáme na háčik ešte pripravené balíčky s peletkami a posielame im to tam. No dobre, takže ideme nahodiť prvú vodicu. Tu nahodíme tam doprava ku tým krikom. No, myslím, že lepšie som to trafiť nemohol. To španujeme.
bola vo vode. Dobre, takže pošleme tam aj druhú. Tu dáme trošku naľavo od tej prvej. No. Dobre, takže obidve udice sú vo vode. No, môžeme si pripraviť nejaké raňajky a môžeme si opäť užívať krásnu sobotnejšiu idylku. Počujete tie vtáčiky? Super miesto. Skoro sme zabudli na našeho handrového strážcu a dúfam, že nám prinesie nejaké šťastie. Že aspoň jedného kapra chytíme. No. Stop. Takže pokus číslo 2, ideme to poprehadzovať. Opäť je tam to isté. Kukurica, popka, peletky. Method mix. Budem sa snažiť takisto ku tým kríkom. Fú, priamo pod kríky. Trošku to povolíme. Dobre. Dobre, prvá by bola. Výborne. Musí byť plitká voda. Snad sa tam budú chodiť krmiť nejaké ryby pod tie stromy, kriky. Určite tam niečo pada, na čo sú zvyknuté. Takže, dobre. Majú to tam opäť. No a my čakáme ďalej. Takže je čas na raňajky. Náš veľký šéf kuchárik, dneska naozaj bez čapice, nám nareže špekačky. Ale mám veľkú čapicu. Nemusíš si dať čapicu, budeš bez čapice dnes. Nárež špekačky, Dominiček. Poriadne, zárež poriadne. Narezané dávaj do panvičky. Pozor na palce, aby sme nemali dvojchodové raňajky. Špekačky s Palcami. aj nie s palcami, ale s prstami. S jedným palcom. Paráda. Ideme to opiesť. Dobre? Super. Raňajky sú pripravené. Ideme sa naraňajkovať. Potom to môžeme poprehadzovať. A budeme čakať na prvý záber.
Máme tu prvý záber. Máme tu obrovitánsky záber. Na čo to vyzerá? Kope to riadne amúr, to bude asi. Amúr, mám deka. Amúr. Ja som to medzičasom prehadzoval, ale mali sme tu návštevu, prišiel taký pán na bicykli. Ťaha tu do krikov, pozor. Ej, pustil. Nevadí, ale nevadí, Dominiček. Vieme, že na tú kukuričku, akurát som sa dopovedať, že tu bol pán a medzi tým som prehodil, vlastne prešiel to na takú vanilkovú kukuricu a asi 5 minút na to hneď jazda. Takže dobre, ideme ďalej. Super, pohodička. Tak ako som spomínal pred chvíľočkou, vlastne som vymenil kukuricovú popku za takúto kukuricu nakladanú, vanilkovú, mega kukurica píše. A hovorím, do 5 minút, hneď krásna jazda. Pokúsim sa to tam poslať naspäť, zhruba do tých istých miest. Tu musím dať pozor, podberak za mnou. Výborne, presne stamať. Super. No, má to tam, majú to tam. Dúfam, že teraz sa to rozbehne. Idem prehodiť aj túto druhu. Skúsim ju hodiť. Tam je také vyschnuté rakosie v strede. Neviem, či to vidno. Počkajte. Do tohto cipu asi také 3 metre. Skúsim to tam hodiť priamo k tomu. Druhú hodicu sa pokúsim tak, ako som hovoril. Neviem, či je tu vidno na kamere, ale keď to tam padne, tak budete vedieť, kde som to chcel. A keď to tam nepadne, tak vám poviem. Každopádne mieriť to budem tam. No a padlo to asi 4 metre doľava. Nevadí, nechám to tak, nakoľko tam bol aj balíček z PVAčky. Takže idem si rýchlo naviazať nový náväzec. Koľko sme si odstrihli? Takých 30 čísel. Čiže stiahneme si tak, zoberieme si háčik. Zoberieme dáme túto šestku, to bude v pohode, tu nie sú nejaké obrovitánske ryby. Takže berieme si jednu novú šestku ostrú. Odložíme.
Stiahneme cez očko. Nájdeme si záražku rýchlo. Super sú tie taštičky, ale človek má viac menej všetko v kope. A tu sú hneď. Ako viem zhruba čo kde mám, ale nie je to stále jednoduché. Vyberieme si M-kovú veľkosť, netreba nejakú veľkú, nakoľko tam pôjde len kukurička. Tak, čiže šup. Dobre, toto si odložíme. Ako môžete vidieť, používam veci od Delfínu, od Foxu. Tu je Giant Fishing, tuším, hej. Čiže nie som nejaký vysadený na jednu značku. Takže dobre, toto máme tu. Ty ideš sem, urobíme si slučku na záražku, ktorú budeme dávať z hora. Tak. Pomôžeme si s týmto. Super, dobre. No. Čiže to si trošku stiahneme. Asi takto. Dobre. No poď. No a teraz úplne najjednoduchší spôsob, aký asi existuje. Tu máme veľa. Dajme tomu asi takto. Od háčika bude do spodná záražka. Obtočíme 2, 3, 4, 5, 6, 7. A naspäť dajme raz, 2, zvonku dnu. Všetci dobre vieme. Tak, to vyrovnáme. Dobre. A urobíme si slučku na druhej strane. Najprv si môžeme preliesť anti-tangle. Keď robím také kratšie návesce, tak ja si ho zvyknem ešte trošku skrátiť. Nech to nie je také robustné. Dobre, ihla. Šup. Dobre. No a urobíme spomínanú slučku. Ešte trošku si stiahnem dole. Myslím, že to bude super. Tak. Pretočíme. Zatiahneme. Dobre, táto strana je hotová. Anti-tangle super.
Toto tu si môžeme odstrihnúť, nech nám to tu nezavádza. Dobre. No a tu nás si môžeme dať tak centimetrik. No začíka nejaký maličký bročík. Nakoľko tam nebudem dávať popku, tak alebo dám väčší. A myslím, že tento bude fajn. Čiže dáme si bročík. Tak. OK. No, je úplne jednoduchý náväzec. Myslím, že môže byť. Nerobil som ho nejaký dlhý. Chcem ho mať čo najbližšie ku krmitku, takže dobre, ideme tam našiť spomínanú fajnú voňavú kukuricu a prehodíme to. Rozhodol som sa, že aj druhú ulicu budem mieriť smerom doprava, tam a skade bol záber. Už aj na druhej ulici mám vlastne tú kukuricu s tým náväzcom, ktorý som pred chvíľou náväzoval. Takže ideme to tam teraz nahodiť. Dáme to úplne blízko, nech sa to tam náhodou nezamotá. Perfektne, zase priamo ku kríkom. Trošku potiahneme. A môže byť maximálne do metra voda, ani ne. Išiel som akurát prehadzovať a je tam ryba. Je tam ryba, Dominiček. Je tam na konci niečo. Daj podberák spod auta, Dominik. Mhm. Máš rybu? Počkaj, Dominiček. Zas ide tu ku krikom. To bude za čo, len také maličké. Kde tam ideš pod stromy? Poď tu. Nie, nepustím ťa tam. Jak sa snaží tak kde zaliesť? To je taký malý kaprík. Neboj sa, ja ťa pustím naspäť. Vydrž. Jak si chytený? No vôbec sa mi nepáči, jak je chytený. Čo som ho za chvost chytil? Jak som ťahol. No poď mu. Dobre.
No je náš, je to veľmi zaujímavý spôsob, jak sme ho chytili, ale je tam kaprik. Aký pekný. Je tam kaprik. Ale pekný, nie? Že? Pekný, pekný. Počkej, oslobodíme ho z toho celého. Joj, Je, minenky, toto som tak rybu ešte nechytil. Kde je podložka? Tam. Olej ju vodou, prosím ťa. S touto? Hej, hej. Dobre. Dosť dobre. Kľud. Tak neviem, akým spôsobom sa by podarilo, respektíve nepodarilo zapnúť nahrávanie na kamere, keď sme mali kapra na podložke. Nevadí, tak v podstate ho nemáme natočeného. Akurát Dominik z ním má dve fotky, tak aspoň niečo. Každopádne bol pustený, vrátený do vody. No a montáž letela tam, vlastne skade ten kapor prechádzal, tak verím, že sa nám podarí ešte chytiť nejakú rybu normálne, riadne, tak ako sa má, za papuľu a nie za chrbtovú plutvu, takže máme ešte nejakú hodinku, dve, tak držte palce, nech to pípne. Tak ďalšia vychádzka je za nami. Dominik už sedí v aute, nakoľko začalo dosť intenzívne pršať. Ja som rýchlo pobalil veci. Čo sa nám podarilo, respektíve nepodarilo? Nepodarilo sa nám premeniť jeden záber, nevadí. No a potom, ako ste mohli vidieť, veľmi divné chytenie ryby za chrbtovú plutvu, takže jeden kapor. Okrem toho žiaden záber, žiadna väčšia aktivita nebola, takže odchádzame stáde vlastne s týmto jedným kaprom chyteným. Trošku divným spôsobom, ale nevadí. Takže vidíme sa na budúce. Ahoj.